Zdravím všetkých vláčkarov a všetkých ostatných, moje meno je Richard, teda Šotov zo Slovenska. Ja vás vítam u ďalšieho videa z Open Rails. Dneska si prejdeme trať 130, v podstate tú istú, čo sme minulé môjho prvého komentovaného videa. A v to, že prejdeme si lokálny úsek Štúrovo, Bajč, Hurbanovo, Chotín, Nové Zámky. Pôjdeme v hmle, pôjdeme v nepeknom počasí. Bude to celkom dosť ťažké, lebo nič neuvidíme, takže poďme na to. Otvoríme dvere. Ježiši, fakt nič nevidím. Dáme dopredu, už som si oživil mašinu. Počkaj, ešte ne. Dobre, zapneme kúrenie. Dobre. Vyskača, dobre. Tak. Dobre, už nikto, tak môžeme ísť. Počkej, takto. Levé dveře. Otevří, dobre, máme zatvorené. Dobre. Máme tu dneska vaše 754, 054. A môžeme ísť na to teda, brzdíme si prídavinu. To nie. Vyskúšam sa na prvýkrát rozjet, uvidíme. A ide nám to výborné, nechcem si stierači. Urobí to niečo? Ani nie. No, tak to je fakt super. Vlastne ideme za náhradnú súpravu, inak tu chodia Jánošiky na tejto trati aktuálne a spravili sme si tú náhradnú autobus, teda bože túto súpravu, pretože akože je pokazené trakčné vedenie a nefunguje im nič, akože trakčná sústava, tak máme 3 vagónky. To si sekno, dobre, poďme na to. Počkej, si to zvícam. Hej, to takto vidno. Nevadí. Dobre, poďme ďalej. Nemôžeme ísť viacej ako 140 vlastne, hej. Či bože, 40. Nevadí. Tak, a môžete sa tešiť na tú 321 teda. Z nej bude každý piatok niečo vychádzať, možno aj niečo skôr. Keď sa rozhodneme, čo tam dáme. Skupinové závesť. To furt ukazuje z takého dôvodu stoj. Ale to nevadí. Dobre, už sme za tým, si myslím. Tak tu máme maximálne 100 km za hodinu. A stojíme všade, hráme za osobný vlak. Počkajte, príliš. Ty kokos, ale tak túto hnu som nemal dávať. Ale stávajú sa aj horšie veci. Dobre. No. A vlastne hneď vám, tak teda vám prezradím, čím pôjdeme prvým vlakom na tej 321. Dnes by som chcel ísť spraviť takú menšiu epizódu, kde by sme mali proste, že rýchly patrán zo Zvolena do Útok. Jo, a tak by sme to spravili, že by sme spravili také časti. Že ako to tam vyzerá na tom štúrci, ma to strašne zaujímavé. Tu máme živák. LS. No dobre.
Teraz pôjdeme okolo zriaďovacej stanice, kde tento osobný vlak nestojí. Nezdá, že tu nič iné ako osobný vlak nechodí. Fakt, že nič iné. Ani máme i Poláky. No, už to môžem ako tak pustiť. A cez tú hmlu nebude nič vidno. Ty vole, to sme nenavolať. Stáva sa. Nechápem, proč je takto spravené. Jo, tak. Tak idem okolo zriaďovacej stanice, no nič. Tak, nasledujúca stanica je Chotín a všetkými stanicami, čo pôjdeme, nebudú zastávky, ale doma je stanice. Takže Chotín, Urbanovo, Bájič, Nové Zámky. No dobre, tu máme LS. Aj to normálne, keď sa iba pohnete s páčkou, alebo ako vám to dbalosť. No a tu máme už predvesť hneď na Chotín, Neslady, no. Chotín, no. Ale sa zdá, že títo brejlovci môžu ísť fakt maximálne 100 viac ani nie. Dneska som ešte nehral absolútne, takže som trochu nerozhľadnatý. Takže mám výhovorku, kebyže dačo neubrzdím. Ale včera, keď som toto hral na smútku, tak som to úplne krásne ubrzdil. Fakt, do všetkých staníc. Dobre. To by mal byť blízko perón. Chodu stanice, takže začneme brzdiť už. No dobre, tu už máme pred náves, tak poďme. Brzdi pekne. A som to dal do záveru, nevadí. No poď, brzdi pekne, ja nič nevidím, ľudia. Nevidím ani peróny, ty vole. A už som v nich. Tak to je fakt super. Tu je, ne? Dobre, ako sme to ubrzdili. No, dobre. Dobre, nice. Dobre. Tak. No, dobre. No, tie peróny absolútne nevidno. Na tom zhodneme všetci, že sa nemohol nejako lepšie ubrzdiť. Som ich absolútne nevidel v tej hle, to je niečo príšerné, ty kokos, to a nikto tam nejde, to utváram. Takto. Nie tu. Do kabíny. Ja som nemal, ale veď som mal obrzdené. Zabrzdené. Tak teraz budeme musieť chvíľu počkať, dokým sa nám nafúkne mašina a pôjdeme ďalej. Nice, dobre, ideme. No, dobre. Osmičku. Ty kokos, tej hmle nie je nič vidno. To Urbanovo bude ťažké. Poď. Ale krásne tieto tri vagóny. Ja neviem, že či Janošek môže ísť spolu s Brejlovcom, ale nedával som to kvôli tomu pre istotu. Lebo neviem, že či môže takto HDV ísť za Brejlovcom, ale to sa dá, že môže, veď mám aj dokonca vo videu to, že Brejlovec niesol Panter cez Kosvírač.
dokonca aj SMS. Dvakrát, ale asi došiel už ložisko. Dbajte na veste, a to sa mi dokontrelo som máka úplne náhodou. Sme sa dostali na takú vysokú rýchlosť, hej? Okay. Reálne ja nevidím ani pískačiky, to je také hrozné. Neviem, kedy mám pískať. Čo sa týka tejto trati aktuálne má náhradnú autobusovú dopravu v úseku Komárno a Kotín. Neviem z akého dôvodu, ale viem, že pred, myslím, že 3 necelými mesiacmi, presne vtedy, keď toto video sledujete, tak niekedy vtedy asi bolo, že proste bola pokazená trakčná sústava, trakčné vedenie, nebolo proste žiadny punkt v tom. Aha! No, už som to prešvihol. To musím brzdiť. Skôrku nesmiem, to som hneď. Dobre, pustíme to. No ešte brzdiť. Stačí. Nevidel som žiadnu predves, to som sa aj kúkal teraz, no. Teraz kúkal do mobilu. No dobře. Nechápem, že prečo mi dal nič, že úplne tichý je. Ani živáka nemusím, teda LS nemusím mačkať. Ale to možno, že to si to sám hovorí, včera som musel furt mačkať. Chápem, s tým asi obľadom som niečo stlačil, neviem. No dobre, takých 95 asi, no. No 90, neviem. Ja tak, ja to nevidím. Máme rýchlosť. No už tu máme predved, tak nice. Už to pustím. A musím si dávať veľký pozor v Urbanove, aspoň, že ten perón je ďaleko od chodového námestidla, takže sa nemusíme vždy báť. Vedeli o mne, že Urbanove, dobre. Dobre. Už to začnem brzdiť, nech tam vletím pomaly, pretože nemám rád s tou hmlu. Aha, dobre, tu už je námestidlo, dobre, tu už začne ísť viacej. Dobre, keď to začne z viacej kolajnenie, tak už... No tu už to začína, dobre. Tu už by som mal byť na 60 podľa predpisov. No dobre, to je v pohode. Kvôli tomu, že je hmla vtade a nič nie je vidno, dobre, brzdím. Dobre, už stačí. Tu je budova. Brzdí.
zastavili. Pomíral. Čo chceš odo mňa? Ale odrazu už chceš živáka, čo? Neznervozňuj ma akože. Odrazu chceš živák. Ešte to odrozdelené. Ešte toto pridávinu dám. Čo? Povedám tam niekto už nechám. Prosto som zastavil príliš skoro a nie. Dobre, môžeme ísť. Odbrzdím, počkáme a pojedeme. No, výborne. Ťažké. Dáme si krásne rozjet. To mohlo byť aspoň trochu pekno. No, kámo, nič nevidno. A mám hmlu, takže tak no. Máme tieto gumky. Tuto máme 160-kový jeden. No dobré. To je viacej menej taká slabšia, jak bych to povedal, súprava Fatranu, až na to, že Fatran má, neviem z akého dôvodu, proste Fatran má iba 3 vagóny. Pritom ešte v marci mal 4. A ešte predtým, ale keď nepočítam ten do Ostravy, mal 5. Ale to už boli viacej menej zrýchlené vlaky, Depany, ktoré už chodili, že niektoré že do Prahy, ale to boli express. Neboli žiadne rýchlené vlaky ani rýchliky. A tie expressy vám stávali vo Vlkanovej, čo je taká malá stanica, čo je Vlkanova menšia ako Sliač, ale to bolo niečo hrozné, to vám normálne, že to vám ani nevošlo možno, tak keď mal 5 vagónov, nevedel, že tí tam už nestávali, tie stávali iba v Sliači, v Bystrici, Banskej a ešte niekde. V Hornej Štubni dokonca stávali v obci, čo už neviem z akého dôvodu, ale stávali, no. Som zvedavý na budúci rok, že ako budú chodiť vlaky. Čím pred Vianocami, no. Trochu neskôr to dali. A tak čo už, no. Tento poriadok tiež nie je ani najlepší. Ale mňa strašne štve, že tie súpravy sú proste 3 a ja zajtra idem Fatranom a Fatran proste, ja sa tam zasa idem napočiť na ľudí. A tí ľudia, normálne ľudia, oni tí ľudia, kam je mi ľúto, proste tam si nemá kto sadnúť. Preto si tam treba rezervovať kúpe. Či bože kúpe, jak si to volá. Miesto. No, musíte si buď niekde sadnúť, alebo pojete proste tam, kde som zelená, tam si niekde sadnúte. Tam je strašne veľký hluk, tam sa to fakt nikomu nechce. Neprešiel som už pred 200. Na budúce video vyskúšam urobiť teda trať 3, 2, 1. A napíšte mi, čo by som ešte mohol na tej trati 3, 2, 1 spraviť. Hoci čo mi napíšte, čo je na nej, hlavne čo je na nej. A máme preto do 100 štuk. Mám do výbehu, no tých 100 mi ani nedali, no. Aspoň menšie spotreba, no dobre, čo tam máme? To je voľno, nice. Dobre, nice. Dobre, tak dovoliť zámkov, či ešte to ulecíme z voľno. Mierali sú dobre v tom, že nekoltujú v podstate. Nekoltujú, no. Jaj, rozdielil som chcel. No a v Bajči to tiež je lepšie urobené ako v Chotine, ale nie tak ako v Urbanove, takže bacha treba dávať. A ospravedlňte ma, keď zle zastavím, lebo to je ťažké. Dobre, tu už máme vchodnú náves, tak už poďme. Zdíme, jak som sa prebrzdil od svina. Pohoda, úplná pohodička zatiaľ. Dobre, treba veľa brzdiť.
Dobra, teraz to już trzeba odbrzdzić, nice. Dobra, stop. Nie brzdzi już. 60 je v pohodě, no, ono mi to kleslo na 45, no GG. Stop, nebrzdí. Ale tak dobré, veď čo, no tak. Už ako by sme tam mali vletieť, ty kokos miliónkou. Už je ďalšia kolaj. Jaj. Tak, lepšie vidím. A nie, ešte perón, ešte nie. No, vchodové náves, teda... No, náves je celkom blízko, takže už by mohol byť perón. To je budova. No, tu je perón, nice. Dobre, stačí. Brzdíme. Nie, rýchlo brzdaj, jaj. Nevadí. A že tam tú súpravu budeme mať, to mi absolútne nevadí. Aha. Fúha. Ty kúrňo. Ty vole, to sme len tak tam dali. Otvárame dvere. Že sa mi nedajú otvoriť. Obaje brzdiť, nie? Kue. Sa otvárajú dvere, o nič. Ale dobre som zastavil, kamo. Kebyže sa tu niečo ide so mnou križovať, tak som tak najlepšie, ako som mohol zastavil. A moja nič nevidím, takže ma tak v paniku. No dobre, zavrieme dvere. Dobre, tak ešte len otvoríme. Že mi nefungovali z takého dôvodu. Dobre. Nikto nikde, možno zavrieť rovno. Dobre, už je zavreté. A teraz to zase 300 hodín bude trvať, dokým sa začneme hýbať. Tak poď. Ja som spojil brzdicové hľadidlo. No aj to som nechcel brať. Tak čo, išiel by si na prvýkrát? Nešiel. To chceš. Tak čo, ideš? Nice. Tak poď, čo je tvoje. Tak, bude to lepšie. Pokud to pojedí moje fóve, no nevadí. Ale to sú ešte staré návesidla. Tak už nasledujúce sú nové zámky. A nové zámky máme na chvíľu. Ten patrán robím asi nejako tak, že začnem dosť len nákazníko. To môžem spraviť presne naopak. Ale až na to, že to bude všetko priamo. Tak. 60 nice, valíme výborne. Dobre, tak teraz je to najďalej do nových zámkov. Bajčo, takže nevadí. Takže pohoda. Dobre, takže spravím to tak, že najprv zvolen osobná stanica Banská Bystrica mesto. Banská Bystrica mesto, Borčianske Teplice, tá Horná Štúbňa obec a potom Horná Štúbňa obec. Horúčky to bude asi najdlhšie. Potom vyskúšame urobiť jednu veľkú epizódu z Košíc do Prahy, alebo neviem, z Prahy do Košíc. Dobre, už vám kecám veľa, nechcem vám prezradiť, čo všetko spravím. Čo by vás zaujímalo, tak ja sám neviem, ja aj tu je zakázané reštaurácia.
dokonca v Banskej Bystrici je. Tak. Ešte nie je povolená. Viem, že nie je povolená. Nie? Tam je troj. Trik stala. Máme myslím, že nejak sa to volá, že je, v Bystrici je 25 kg 50 Hz a to je striedanina. To je taká striedanina, neviem čo to je presne. Ešte vymieniali telo. Ja neviem, absolútne neviem. Môžeme trochu povoliť. Nemusíme, ale to slabší výkon. Nech nám to tak nereže. Máme taký 99 km/h. Ak ste si všimli, tak ja tejto veci absolútne nepoužívam, takže ja úplne ako v reali. No, neviem, že či to je úplne ako v realite, ale mám to takto ale som vypnuté, mám toto. Každý vypnú. 3 vozy, to ešte nemáme. Potom musím potom povedať. Čo je to front light? No už sme v Nových Zámkoch, už máme nákladnú skupinu. Ale sme tam za chvíľu. Ktoré tu hneď pri Nových Zámkoch máme 80 a ona je hneď pred, no vlastne my ani ten predzvestník neuvidíme, pretože je mladý kokos, no. Nechám do výbehu. Keď neuvidím, tak začneme brzdiť, ale lebo proste ten predzvestník je tesne pred to 80, takže lebo tie Janošiky, čo tu chodia, tak tie majú času a času. Takže to sme ešte pomerne ďaleko. Od 80-ky. Mali sme tam voľno? Yes, na šťastie. Ty, šťastie. Dopadá nám tam dosť. No, áno, videl som. Tak to len tak. A poď brzdi. Máme 80, dobre, stop. Tak a tu nebola 80, už bola. To tie Janošiky musia brzdiť akože rýchlo. A oni to skúšajú, oni to stíhajú. Stačí. V Nových Zámkoch si môžeme vletieť na 85. Áno, nejak tak. 75. 75 som to povedal, nie. A začneme pomaličky, ale isto brzdiť, lebo oni už sú tu. Ináč funguje to KPčko, ale neviem, kde ani. To pomaly zdá tým, a hneď to skončil, bo máme iba 3 vozy, tak to je zbytočné. Skoro už ideme do otočky a čo skoro už sme na peróne, takže už to bude spomalovať, čím viac tým viac. Nice. No, proste. Nice. Dobre, práve že teraz to vynikajúco podľa mňa zabrzdím, toto najlepšie zabrzdím. No, v tom Chotine to bolo len predsa lepšie. V Chotine to bolo najlepšie. Ale? Nice. Pridávnu brzdu. Záveru. No maj hlásia. Áno, pekne. Neviem, jak mám robiť screenshots. Fúha. To robím niekde štupové.
Vnútroštátna preprava v úseku Nové Zámky Štúrovo je povolená vo voznom číslo 371 Proste ja mám záujme. 373. Upozorňujeme cestujúcich, že pri použití vlaku Eurocity číslo 79 Čardáš je potrebné mať zakúpený cestovný lístok podľa osobitného cestovného. Čakať chvíľu. No, takto v Štúrove ešte, že som si spravil. Dobre ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. A vlastne hodíte lajky, odbery, napíšte mi, aké tráte by ste chceli na ten 3, 2, 1 vidieť. A my sa vidíme na budúce, tak čus.